No a ona chodí k kaderníkovi, chodí na manikúru, pedikúru, tiež si chodí s kamarátkami na kavičku a tiež to ide z rodinného rozpočtu. Akože vy chcete povedať, že sledovanie porna a chodenie na kozmetiku je to isté? Ale však oboje prospievate o oči. Súd na sieň. Dnes o 18.05 na Wow.